vítam vás znovu v série prehľadka panáčikov ako na prvom mieste tu Gogo. Ani ste si ho nevstihli pozrieť, lebo som rýchly. Ako na prvom mieste je náš Ment. Dobre, ako na treťom je Exploited, takzvaný Peter Auto pravým menom. Potom je Jirka Král. Potom posledný na 8. Explorer SK. Nepodaril sa mi fakt, to hovorím. Tak, a toto video, prepáčte, že bude toľko malo to trvať, takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, pokiaľ sa vám nepáčilo, tak srdce jednoducho viete. Ale ja sa s vami lúčim. Ja sa s vami lúčim a čaute.